Ahojte. Všetci vieme, že dnes je piatok, ale dnes je Svetový deň ochrany zvierat. Mnohí z vás majú doma svojho domáceho miláčika, ktorého zahrňujú láskou. Ale bohužiaľ sú medzi nami aj ľudia, ktorí svoje zvieratá zanedbávajú, Ty to určite nie si. a dokonca aj týrajú. Zvieratá sú v takýchto situáciách bezbranné a preto potrebujú našu pomoc. Ale ako im dokážeme pomôcť? Čiže útulky za prvé, taktiež máme na Slovensku či medzinárodné organizácie, napríklad Medzinárodnú organizáciu slobody, kam sa môže každý zapojiť, keďže to je nezisková organizácia. A taktiež máme na produktoch, keďže kozmetika je veľmi jednoducho, tam je testovanie na zvieratách a preto máme značku Leaping Bunny a to by ste mali vždy sledovať, keď skupujete nejakú dermatologickú značku. Ty chceš byť určite dobrým človekom a preto sa inšpiruj a pomáhaj ľuďom aj zvieratám. Za študentský parlament Linda Flajžíková a Klaudia Papánková. Ahojte.